Petrlíka staršieho bol odštartovaný, hneď vyrazil dopredu Spree Club, ale všetko je zatiaľ pohromade. Aprílové súperenie trojročných žrebcov sa zmenilo na štart cieľ defilierku nemeckého rodáka Andraka zo slovenskej stane Gestüt Gütlerhof Kuchyňa majetku Ernsta Baura. Zverenec Poliaka Piotra Čarnického pod francúzom Laurentom Beaucampom nenechal vyniknúť ostro sledovaného Carlsbada. Stredom dráhy útočí Spree Club, kone sú na dištančnom mezníku, ale stále je to Diamant. Dopredu ide Carlsbad, snaží sa dostať cez Diamanta a Spree Cluba a aj sa mu to darí, zatiaľ však stále Diamant, Carlsbad, Spree Club a na 4. mieste Banzai. Progresívny Andrak pokračoval vo víťaznom ťažení aj na strednej trati v generálke na klasickú veľkú jarnú cenu. Energický tempár v poli 8 koní zadržane triumfoval pred veľkokarlovickým Dreaming Rayom a ďalším slovenským reprezentantom Discobolom. Myslím, že je dobře nachystaný, měl dobrou zimnou přípravu. Ja jestem optimista. A v tejto chvíli bola odštartovaná cena trojročných žrebcov, rovina prvej kategórie na 1700 metrov pre trojročné žrebce o 160 000 slovenských korún. Trošku nám zaostáva Discobol, naopak dopredu vypálil Andrak zo stane Gestüt Gütlerhof Kuchyňa. Malibu to má veľmi dobre rozohraté, ďalej je tam potom Carlsbad, na 5. priečke Liman začína slabnúť, vedľa neho už je Discobol a na chvoste pola potom zostávajú Banzai a takisto aj ďalší aktér, záverečných 200 metrov, Andrak, Dreaming Ray, potom súboj o 3. miesto medzi Malibu a Discobolom. Andrak zasa víťazí suverénne pred Dreaming Rayom. Andrak, Dreaming Ray, Discobol, Malibu,